Čaute, čaute, vítam vás u môjho nového videa zo hry Far Cry 5. Ak ma ešte nepoznáte, moje meno je Iper a natočím prevažne akčné, hororové, ale aj predekrátske hry. V minulej epizóde sme boli u Fate, nás viahla a ešte sme nejaké vedľajšie misie opäť spomínali. A v tejto epizóde by sme išli na hlavný príbeh. Najbližšie tu máme toto. Čo sa týka epizódy, sme nevyšli. Nemal som čas. Možno by vás nevidí dneska, ale aj zajtra. A práve budem zajtra vybrali dve. Aj sa to ešte jedna. Takže stavíme rýchlo fast travel, by sme nezdržovali moc. Tam je tam vrtulník nejaký a pôjdeme na to. Máme bufačky. Vidíme si nejak toto na peniazy vlastne. Na 3 dobe 8 body. Tu môžem len čo dať. Tu máme. Máme tu home. Vydavadzaj. Máme rýchlo vrtulník. Vlastne bolo rýchlejšie letadlo, lebo som mohol teoreticky vzieť aj tam. Čakujem na to už. Poď. O, ešte vlastne mám. Sorry. Aha, na mňa som moment, to bolo iný. Tak ten človek druhý, ktorý ma pôjde peši. A nie, to je ten Nick Ray, ten. No, pôjde peši určite. Tak. 2 kiláčiky. Dneska bude pozvačková epizóda, viac sa nestíham. Vydať umiestne určite. Aspoň na tú polhoďku by to mohlo vysť. Zrejme, či to máme po ceste nejakú takú Gui Marvel. Som tá svatyni. Samozrejme sa budem ľudia modliť. Ale tu Magdalene. Skleník. Boha, to čo je za sračka. No, ráda. Chcem mi zase potom nejaká prepreska skrýša. Chcem možno to potom zastaviť. Začal mi ju to? Aj tak by sa mohli budú nastaviť, keď to máme už vestrel nastavený. A môžeme kedykoľvek. Nič. OK. Musíme to dať na stealth. Tej veže, keď sa to nepodarí. Máme vlastne ostreľovačku, ja dúfam, že máme ostreľovačku, lebo keď máme ostreľovačku, tak sme Dúfam, že to nebol ten moje. Dobre. Vezmeme, no super, máme ostreľovačku. Zajdeme si sem hore. Once you reach the conservatory, you clear the place. The key is burning all them bliss crops. That's gonna bring Feeny out of the woods.
luck. Mám ten dým ako síra, že? Tak to je, tam to dá. Dá sa aj vyššie. A pome. Jeden headshot. Čo nebol, ale aj to sa dá. Vypneme. Stúmem tam jednu túto. Stúmem tam poštu. Na hráčku máme to s tým raketometom. Toho by som hľadal cel na strechu. Počkať, alebo tam nie je rád. Tam ja chcem na strechu. Dobre. Warp cut inch. Skáď ešte? Není, aj sú chlapci. Tu je jeden. Už není. Kde ste? Oho. Už dole je jeden. Dobre. Všetko. Už tam je v podstate iba hento. Tu môžeme takto spraviť. Len povedať, dúfam, že po hentom a nie po mojom. Dobre, a ideme chillovať. Už môžeme chillovať už. To nás spraví... Jazdec, alebo toto je. Ačka, poďka, ešte väčšie tam je, ešte tam je zrám. Asi tam, a nie, tam ešte viac ich tam je. Mi to neoznačilo. Oh, som je trafil. O, došlaka. Máme 15 nábojov, paráda. Máme. Ok, ok, už mám už. Približne vedia, kde som, to už nás sledujú. Musím to čiluje. Dobre, a ešte jeden desíka. Dá sa, bez toho som ostrel. Prvský myslím, že tu ešte jedno stanovište, by sme mohli ešte to druhé stanovište dať. A počkaj mi ešte vlastne, chcem ešte spolniť to s tým chlapkom. Na to musíme toto, vypaliť tieto. Vrtulník, kde máme? Vrtulník máme... Chcel tam, alebo... Neho dalo sa. Neho hovoril sa mape, ale nie, je tu len mape. Zdáme, dobre. Ideme ju spáliť. Spáliť pole, chcem to hlas staviť. Dobre. Molotovíky. Dobre. A... Čo? A ešte tu je vraj niekde jedno. To je toto. Tu je si chcem určite bude. A parada. Je to? Či ešte? Čo nie? Tento tu čo? Tu je spalil? On horel iba šťastí, ne? A to posledné? Ty pano, ty tu je. Tu je radne veľa. Čo si to myslíš? Dám ten gulom. O-o, o-o, o-o.
Freddy! Freddy! Mortoni! A teste, ani máme. A teď asi vrtulník bukrovať nebude, ne? Ty hej? Tak už padni. O, oh, krása. Jo, si kaj? No more Feeny, no more drug chemistry. We're getting rid of that blitz. Ain't that something? Можно? I'm proud of you, Deputy. Можно. I think my boy would be proud too. Robię ничку. Тупа. Ой, перо. Окей, гранату. Ничку мы пробьем еще. Bude mne znovu vrtulník, dobre, to je ďaleko. Zajme muníciu. Fúha, čo máme tu rade veľa, predaj. Poďme muníciu. Á, môžeme ísť, čo si. No aj ďalší, ten, to sme mali sme, ešte som chcel tu na stanovište, ktoré by malo byť sem. Potom by sme mohli ísť na nejakú hlavnú misiu, keby tu niekde nejaká bola. Napríklad... by sme mohli... poďme nejakú prepredku skryť, hej? Poďme, kde prepredka skryť, sem by mala byť a sem je ďalšia. Dobre. Zajme poďme sem a potom poďme na tej skryče prepredske. Okej, okay, ubehneme trošička. Kde je to? Ide, počkaj, počkaj. Stáme hentá. Oh, to je zlaka. Dobra. Oh, zlaka mi sa mi ide ohnúť s tým vrtulníkom. Za jednu to tu môžeme vyrábovať, len to tam je cez dole, takže to iba rozstrieľame. Ale nerozstrieľame. To sa mi nechce. To dúfam, že ho nevidí letadlo. Okay. Takže potrebujeme nejaké... sniper... miesto pre sniper. Hej, takže pravdepodobne mi príde, ak uberieme sa tento kopec. Položíme sem. A... musíme si postreľovačku. Dáme krásny kamienok, môžu sa mi schovať. Páma, tu diva brovna. Lebo aj diva. Kam ide? Boha, on tam vlastne uzarom. Dobre, krása. Jeden poplach. Druhý sa mi nechce ničiť, takže tam pošleme niekde nejakú strelu. Potom... aha, tento môžeme si zničiť, ne? Ty už vedia? Ešte nie. Na tohto tu pošleme... to. Toho s tým raketom, ja tomu pošleme tam, he? Krásne. No poďme ich zlikvidovať. No vieť kuchynku do sika. Tam máme tohto. Tam ide. Fuck. Okay, moving now.
štvorky. Bola som ho posraté pletivo, to vôbec nefunguje. OK. Teraz sa neviem, či ma vidí alebo nevidí, alebo som mi takého skrát steklo. Dobre, aj vidia ma. Daj mi tomu. Ja poslúmem tam bombičku. Tohto. Však sa nehybte. Krása. Bola, si ho netrafil. Krá, tu mám ešte jedného. Druhého. No vylezte, chlapci, no tak. Daj mi... Čo je tohto, hej? Sa tam nedostal. Ne, nie, netrafím ho proste. Bude sa trepať, jak taká trestá. No konečne bolo. Došli mi bomby. What the fuck, oni umožujú bez bomby? To som nevedel! OK, sme to nejako dali. O tom umožujú, že umožujú bez bomby? Som si ho nemal neobvezdané muníciu. No vyletol, lebo to určite. OK. Doplňujeme muníciu. Samo aj aký vedľajšia misia bude, tak aký môžeme vyzvihnúť. Tam väčšinou bývajú. Vyporázime trezory. Pôjdeme na tú kafe. Znamená, ty si vedel, čo je? Tak vrahu. Aha, tak nemáš. Pardon. Nemôžeme prehľadať. To môžeme. A rada. Vaši krámok. I dáva, však som to vypáčil už. Zís, zís, krása. Nič, nič, nič. Dobre, pokiaľ mňa nemôžeme prehľadať. A toto už nejak to behneme. OK. Už by nemali byť žiadne veci, keď sme vzali ten trezor. Nejaká vedľajšia skrýša tu není? Či... Ťažké čo následovanie. Vedľajšia misia. Toto ešte vypočujeme, potom poďme na skôr perku. That place is massive. You know they gotta be hiding something good in there. I think it's worth the risk. Okay, hrob anjela, ne? Tak môžeme nám byť niekedy sú. Na hrob anjela. Poďme najprv sem. To malo byť celkom v pohode. Dúfam. Potom pôjdeme tam ďalej. Poďme ďalej a možno dám ešte jednu, uvidíme. My sme radšej šli na nejakú hlavnú dielovú linku, ale tam žiadna není. Tam mi nechce nič rozbiehať. Cez budúcu epizódu možno pôjdeme tam hore. Je tak, to s tým vrtulníkom. Tá burková mamka. Matka. Kde ste? Pata. To ešte žije? Nemôže. Tu mám ľudí. Boha, to letal von, tak to si. No skôr som narval do tej benzínky. Čo robí? Myslím, ako si kaseklo? O, to je. Ten si to asi nejak hlubí.
Там була гора муниція. Чей? Що відгодилося? Заберка до около. Добре. Тут мами. Окей. Окей. Хто ще звігнеме? Лебо можеме. О, мадам буде крич перед тими анілами. Тут не можеме, хай? Потребуємо карту. Сюди би могла бути карта. Гаражі. Гаражі там. Ось зараз остане, да? Ale garáž je aj tam. No si ješ v tej garáži. Taká bodečka. A vyzerá. Ale tu niečo je. A toto môžeme otvoriť, hej. A... Si pána. Hori normálne. Á, to auto horí. Počkaj, mi ho vybuchne, nech to nezabije. No keď to je celkom dosť pekné auto, škoda ho. No je to v podstate také, dá sa povedať, že môj obľúbené typ auta vo Far Cry. Je červený tento krásny mus. No teraz už není červený, ale bol červený. OK. Ha, boha, dobrý. Ja, to zlakol. Ten sa tam nejak zjavil. Okej, Čo mi zdá, že by niečo bolo. Kľúčik, parada. Ešte niečo tu je? Zid. Oregano to je. Parada. Okej, kde som? Keď tu ľudia som prišiel. Ja som prišiel. Aha, odtiaľ to, dobre. Dobre, a toto... To sú dvere z toho krásneho auta, ktoré už krásne není. OK. Dobre, paráda, odomkneme a máme peňažky. Dovoj. Yes, stiel som preto na konca. Ani nestiel. Dobre. Zas. To není už. Musíme prebiť, ale si nám to neprída. To není ten typ munície. Máme rovno nové autíčko. Ktoré asi, v ktorom asi nikdy nepôjdem, lebo sa mi nepáči. Ale, aspoň máme tie peňažky. Si môžeme niečo kúpiť, počkať. Nejaké nové autíčko, koľko máme? 6000, fú. Počkaj, ešte tu máme... Prodáskov žist. Dáme takto, dobre. To je rýchlejšie. A čo si kúpime auto? Drahé. Moc. Sú to dole nič ani také, ako ne. To mi nepáči. Nič. Mám. Sú to dole. Kde by niečo bolo. Nemáme peniaze. Ľudia nič není, no tak no paráda, tak nič aj kúpime. Oh, joj! Aspoň municiu. Zlatú peniaze máme. OK, a ešte tu mal jednu profesorskú kryšu. Tu máme sem. Dáme si takto pestrevu sem. A pôjdeme tam loďkou potom. Máme hodín. Dobre, stiaľame ešte, v pohode. Som možno dáme aj dve preperské skvíše. Koľko to bolo? 5 minút? 35 by sme mohli končiť okolo.
Hej. Aha, du bare er så lov. Jeg kan ikke lade mig træffe næste øre. No, na razie ja nie wiem. Ja nie wiem, czy mam tak ujadę. Ja zrobię taką small albo prawdziwą, to takie. Czy tylko ty dam dole, tak spadł na mnie. Na mnie spadł, to, to nabieru do mnie. Prawdą to dole, tymi mrtwolami, to nabieru do mnie. Uha, to mam jedną łódźku. Uha. Co za mną i dole. Aha, tu jest łódź, super. O, to się jak tam nas tu. Ludzie tak pięknie odpali, ja nie wiem jak sobie. Mimo to może to zaraz tak jednotowna perecie, co? To ma się z taką inną lodą, taką tu wielką, sami zaczekają jednotowna perecie, to by strzelili jako kilometrów lodu. Prać to, prać to o tym. Wielką tutaj perecie, jak to tutaj. Ucha, to skoro od razu. I pana. Pana! Trafił są. Pojdź do mnie, pojdź do mnie. Dobra, dobra jest. Krat, krat. Krat mi dowoli. Jest tam. Okej. Dobra, okej. Teraz tu damy tu łaba. Mówi na łapie tutaj. No. Ten to... To jest taki dobry ten, co wybiegniemy. Okej. Okay. To wolno, chcemy jak to postrzegnęło, będziemy do jaskini. Prawdopodobnie. Pardon. Okej. Zrazu nie mamy na wyber, bo... Tam się stało, że się wstanie, on wstanie, uciedzie. Ten to wstanie, ten to wstanie, ten wstanie, uciedzie. Super, ten. Widała? To odmawia się o tych, oj, horror. Normalny. Piska. Kiedy do to nie szła strzelba z Zora, ty pana, no moje, ten tu spadł. Okej, akože, ty pana. Boha, co tu będzie działo? Doricy, co boju, mali. Tu je, není paráda. O, tu sa mi nepáči, ako zvyka. Neviem prečo. Tu sa mi vôbec nepáči. Miesto, kde som sa mi vôbec nepáči. Tu nejaké diere. Čo je? Žiaden jumpscare? Zoriť si to, čo je, what the fuck? Najlepšie to, a to asi, a to asi sa nestalo, no asi sa nestalo, no ale... Najlepšie to, istota, istota. Dobre. Oh, do piči!
Jak som sa zlákol? Do... Kurva... OK. Benzín tu máme. Ktorý? Čo tu? Tu... Zatiaľ nemáme nič. Takže tu ani nič nebude. Radšej... Skúsime kresliť. Dobre. Vyskočíme hore. Skúsime tam doskočiť. Okay, som čapaty. Priznám sa, som čapaty. To, líci. Mám to serem, tie. Mám do steny vyšlo. Ok, neviem teraz, či to pravo ti bolo. Dobre, pravo či ne. Či to lava? No yes, generátor. Hurá. Ok, myslím, že tu ešte väčšia tu ako tu bola. A nie, nie. Ok. Tvoj aniel. Jak som pred chvíľu kladol. Našiel tie sú sa úplne tupí, takže to je prdele. Dobre, skočíme sem. Hop. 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 Dobre. Got bad guys here. Oh, time to go, eh? Picture BLE. I'll be more. I'm gonna comment, I'll check comment over. Just... Yeah, it's like that angel, and he's like, he's dead. He's dead. He's dead. He's dead. He's dead. He's dead. Yeah, I got them, yes. Musím ich zrazu preskočiť. Okej, tu máme aniela. Už nemáme. Už sa si už nedal. Yes! Double shot. Ešte jeden bude? Jasne. A ešte jeden tam je. O ten ide si keď do prdele ide. Ne jedný. Kde je už koniec? Chcem koniec? Yes, už je koniec! Kde je ten aniel? Spodne. No, je si to tam mole. Krása! Yes! Oh, je! Není nič? A toto bol pe... Toto sú... Má celkom vystračilo niektoré tieto. Ten had bol rádny. Ten jumpscare s tým hadom. Koľko máme tých talentov? 11! No ty vole, to sme nezískali, ja neviem. Takže za 6-6 sme boli za 2 prepresky z kríče. Mali sme 3, čiže ešte sme získali nejaké... Nejaké 2 sa museli získať. Za nejaké misie asi. To je blbosť, si nebudem dávať. Myslel si ťažké ke zbranie. To nevyzerá zle. Roma. To je nejaká blbosť. Odhadovanie, nič. Reťazová likvidácia, ale to je dobré, si dáme. A ešte tu máme čo? Mr. Pyrotechnik. Množství přísad potřebné na výrobu dálku do plánování. Nevštění. A, to je super. To se tiež bude hodit. Tu by ten bude mám čas používat. Bohas, tu je nějaká šlápka. Parada. Tam ještě týchto. Dvoch. Letadlo tam je. Tu pohode sa, keď som čakal, že tu budú nejakí ťažké zbrojenci. Ale sú pomerali v pohode, typci. Čo, máte tu niečo zaujímavé, chlapci?
nejaké autíčko. Ne, mám posratý plamenom, na ktorý mi úplne na holú kuču. OK. Tu máme jednu. Ale však ešte stíhame, však. By som chcel vidieť zajtra, to určite stíhnem, tak ešte by sa mohli stíhnuť tu jednu. Dáme si pestrelu. Dojdem si tu pestrelu. Bylo aspoň nejaké na kopety šlo, ale... Šlaka, tu nemám žiadne miesto. OK, tak pôjdeme asi na... Počkaj. Môžeme ísť na nejakú najbližšiu... spawn v týchto lodí a ísť tam v lietadlu, no vytkočiť potom. Dobre, dáme si sem. Dá sa. Toto by mohol pôjde, keby sme sa vyskočili. Ako myslím, má to začalo čo presne o 6, že je presne 6:36. OK. OK. Tu ma dosť krásne vidí. Paráda, sa tam je hentrn... Posratý. Dávim sa, že spadne asi na mňa. No poj. Som pripravený. Yes. Nespadol na mňa. Ale horí vo vode, to je dôležité, že horí vo vode. To je také vodohorľavé lebo. OK. Neprestávam to. A spamoklám to. A toto je lepšie. Alebo toto má gulomé, ale tento má oneskorený gulomé. To je také blbé letelo, to čo to je. Postarajte oneskorený gulomé. Dobre. No typka radšej brať nebudeme, lebo to nemá padák. Budem ísť točil, myslím, že hlopkom spadlo. Tuto to rýchlo preletíme. My tu máme sem. Teraz už iba chillujeme, teraz už nemusíme nič robiť. Potom to troška klesneme dole, lebo to je za kopcom. To by sme nepreletli z ekonomiku, sme šli rovnou čiarou. Môžeme asi trošku klesať. Kde to máme, hej? Tuto je to tak, že by sme mohli teoreticky... Čo mi hovoríš, to bude v tej diere, až to budeme chodiť hore dole. Keď si raz vyskočím. Šľaka som maškal C-čko, tam je to tohto. No to dáme, pohode. Krása. Rici tam bol tento, majzel. To je desíka. A ticho desíka, boha. Ona zabije. To je hajzel proste, ujíbové manévre, detko starý. Poď do Rici. Ste starý tento, detko, ak... Tu má, keď som sa určite do fitka chodil. Každý deň. Nič, lekárnička, jasné. Pome? Ešte stíhame, pohode. Dobre. OK. Takže... To je presne tá diera, o ktorej som hovoril.
akurát nadobila hore dole. Yes. Okay. Máme chlapcov, hej? Kam je niekto hodil dole? Ahojte chlapci! Hej, rúb! Hej, rúb! Jasno, dobrý si, dobrý ste. Dobrý. No dávaj tam. Yes. OK. No kde ste chlapci? Aniela, jedného, druhý je, druhý tu ani není. OK. Tu sa spustíme dole. Mykneme. A Dorici. To mi nebáči. Ten to pradil? What the fuck? A nie, že na tu je dobré. Dobre, jeden skok. Druhý skok! Dobre, trocha nás to ranilo, ale to je. A ideme, hej. Jutari skáče parkour. Yes. Got some baggies in my sight. Tak, ideme. OK, kde sme? Aha, tu sem. Tu máme ďalší hák. Spustíme. A už by sme to mali... toto. A spustíme sa sem. A sme tu. Krásne. Parkour party. Dobre. Jo, takto. Bráňame tu, vrátkám, že tu nejakí budú chlapci. Ježe, už tu nejakí chlapci, ktorí vedia hrať parkour, dali. Či, skákať parkour. OK. Čo mne vedia? Torici! Ten tam pošokal. Idiot. Nech kam čumol. OK. Sme tu? Á, paráda, sme tu. Šš, dávaj, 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 dávaj. Yes. Oh. Yeah, oh yeah. Máme ešte. Nič, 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 nič. Nič. OK. To sa bolo tak. Posledná rýchla poľská skriša. A... a neviem, my sme to pomalečke mohli ukončovať. Takže... ešte tohto tu zabijeme. Dorici. Krása. Bolo tam aj ďalší detko. Koľko tu je si detko, boha? Boha! OK. Ešte by som mal dole jedno stanovište, ale túto to asi... ale túto to dneska ukončíme. Keby to páčilo. Lici, poď do pice. Daj za jeden. Boha! Jasné, ďalší tu príde. Krása. Musel sa mi tu natrebať rovnaké ťa ukončiť. Boha, ešte ďalší, jasné. Však chlapci proste, ako kota musia chodiť. OK. Takže. Ak sa ti video páčilo, tak určite daj like, samozrejme koment. Určite nezabudni odberať, ako je ten zvonček, aby si neuvidel žiadne ďalšie video.
A ja sa s vami na dneska učím. A... Čaute!